Ano? Marek? No? Adam Takmer Exol je znova na sále. Čože? Vidíš, aký je život krátky. Rebeka chce Adama a možno s ním v živote nebude, ale ja som tu a chcem byť s tebou, my dvaja. By sme mali byť spolu. Ako mám hrdličko, Idok? Ja som vás asi vyrušila. Prepáčte. Zuzi. Víš, ona ťa vôbec nemiluje. Nie si pre ňu dôležitý. Toto ťa učím, Išiak. Dolezia za mnou dovtedy, kým sa neodkopnem.